Dneska budem reagovat na video. Keď youtuberi zmenia život běžným ľuďom. Omlouvám se za svoji slovenštinu. Je to od kanálu Doxe. To dá okecávať a pustíme si video. Vo svete YouTube buď šírite nenávisť a získate pozornosť, alebo robíte dobré skutky, no každý na vás časom zabudne. Od zachránenia staršej pani pred podvodníkom, Oni sú hnusní, oni sú presvedčiví v tých telefónoch. Ja vám hovorím, že všetko bude v poriadku. až po kontroverzné darovanie vlastného auta rómskej rodine. Toto je 10 youtuberov, ktorí svojimi skutkami inému zmenili život. Začneme s Jirkom Králom, ktorý život zmenil hneď svojmu fanúšikovi. Jirka Král je youtuber, ktorý kedysi pomáhal ľuďom bez prestávky. V roku 2015 sa mu podarilo usporiadať jeden z najväčších charitatívnych livestreamov u nás, a to pre detskú nemocnicu v Brne, kde vyzbieral až 307 000 korún. O rok neskôr tento stream zopakoval, no tentokrát pre onkologický ústav, v ktorom sa istý čas liečila aj jeho matka. Vyzbierať sa mu tu podarilo rekordných 500 000 korún, čo predstavovalo približne 20 000 eur. Ty krásu, půl mega. Jako na tu dobu jako šílený prachy. Túto čiastku časom opäť prekonal, čím si nepochybne obhájil svoje priezvisko. Avšak je tu ešte jeden Jirkov skutok, ktorý niekomu zmenil život od úplných základov. 22. mája 2018 na jeho kanáli vyšlo video, ktoré už názvom napovedalo Jirkov nový dobročinný nápad. Keďže pravidelne sledoval streamerskú scénu a dobre chápal, že presadiť sa v nej nie je jednoduché, rozhodol sa tak jednému streamerovi pomôcť tento sen dosiahnuť. Išlo konkrétne od dnes už známeho youtubera Alkana, ktorý Jirku zaujal hlavne svojim správaním a taktiež profesionálnym herným štýlom. Alkan mal v tom čase len 18 rokov a živil sa najmä sťahovaním nábytku, čo mu často spôsobovalo bolesti chrbta. Aby o ničom netušil, Jirka si založil falošný účet s menom Ray Hraje, z ktorého postupne naposielal donaty v hodnote až 20 000 korún. Jak musí chudák altabovat, aby to viděl. Ray hraje? VTF? Ray, děláš si Zo začiatku išlo len o menšie sumy, no neskôr mu za výhru v hre dával až 5 000 korún. Kámo, tohle je mě Jako menší sumy, jako 20 000, jako to je crazy, ale když jsi člověk jako Jirka Král, tak asi jsou to pro tebe nižší sumy. měsíční výplata, jako brigádníka. To je přesně to. Chodí na brigádu, aby mohl To začít nemyslíš streamovat. vážně. Aby mohl hrát. To je super. A to samozřejmě ceníme, že ve volném čase ještě brigádíš. A já nevím, jaký to je, já jsem nezaměstnaný. Z Alkana okamžite ľudia vycítili úprimnú vďaku a jeho reakcie si divákov neskutočne získali. Nedivím se, jako by dostal, nevím kolik dostal, jako první 20 litrů, pak další litr. Jako, abych se taky žil úplně se z toho posral. Celý den makám kvůli těmhle penězům a ty prostě přijdeš na stream a takhle mi je dáš? Avšak nebol to ani tento donate, ale Jirkové video, ktoré mu pomohlo zo všetkého najviac. Streamera si tak všimli milióny ľudí spolu s ďalšími známymi youtubermi. Alkan časom začal hrávať s youtubermi ako Gamer, Artix alebo dokonca aj Erik Meldík z Viral Brothers. Tomu říkám solidní start. Ceníme. Tu si nakúpil techniku ako sľúbil a po krátkom čase sa stal jedným z najpozeranejších streamerov u nás. Je to neuvěřitelný, jak je vás tolik. Ten chat je tak pozitivní, nabíjete mě pozitivní energií. Dnes má Alkan na YouTube približne 500 000 odberateľov a je to práve to, čo ho aj naplno živí. Jirka tak niekomu pomohol Jako to je krásná kariéra. Jako dostat na startu tolik peněz, dostat to takovou validita. na odberateľov a je to práve to, čo ho aj naplno živí. Jirka tak niekomu pomohol splniť si svoj sen, no na tejto scéne rozhodne nebol jediný. O jeho sna sa totiž postaral aj český youtuber Mikýř, a to presne v momente, kedy to každý najmenej očakával. Martin Mikýska alias Mikýř patrí jednoznačne k jedným zo záhadnejších youtuberov českej internetovej scény. V roku 2024 sa zúčastnil reality show Survivor, kde počas celej doby neprestával baviť svojich fanúšikov. Už od začiatku vysielania bol pre mnohých obrovským favoritom. Hoci si prešiel prekážkami ako zrada zo strany parťákov, nič ho nezastavilo a podarilo sa mu prebojovať až do samotného finálu. Hej lidi, sledovali jste Survivor? Já vůbec ne, takže já nemůžu tomu nic říct.
Tam sa stretol s ďalším jeho youtuberským kolegom Martinom Carevom a taktiež jeho kamarátkou Nikolou. V finále sa mu nakoniec podarilo vyhrať a okrem trofeje získal aj finančnú odmenu v hodnote 2,5 milióna korún. Ty krás, 2,5 mega. Približne 100 000 eur. To, čo potom následovalo, všetkých šokovalo. Mikíš sa rozhodol pätinu svojej výhry darovať práve svojej súperke Nikole, s ktorou vo finále bojoval. Tieto peniaze mali putovať na splnenie jej veľkého sna, o ktorom diváci dlho pátrali, čo to asi môže byť. Pár dní už ubehlo a ja som stále šokovaná z toho, čo sa stalo. To, čo ste pre mňa urobili a ako blízko k môjmu snu ste ma priblížili, vám nikdy nezabudnem a budem za to navždy vďačná. Tento čin Mikíš následne odôvodnil aj na svojom Instagrame. Keď s niekým strávite na ostrove skoro 80 dní, máte fakt veľa času sa rozprávať, preberať vaše strachy a obavy, ale aj vaše plány a sny. Sny, čo sme o svojich snoch hovorili v posledných dňoch pomerne dosť. Nebudem ich prezrádzať konkrétne, ale cítil som, že keď celú akciu urobíme poriadne, budeme schopní Nikču niektorým z tých jej snov posunúť o kúsok bližšie. Diváci však nemuseli dlho pátrať, aby Nikolíne plány s peniazmi odhalili. Nikola mala odjakživa sen zaobstarať si dodávku, s ktorou by mohla spolu so svojou fenkou cestovať po svete. To sa jej práve vďaka tomuto daru podarilo a 11. júla na svojom Instagrame zverejnila video, v ktorom fanúšikom svoje nové auto ukázala. To je hezký. Jako respekt Mikířovi, že ze svý částky dal jako tolik peněz, jako vezmete půl mega, jako to jen tak nedostanete. Teď si dodávku nebo obytňák a jezdit si tím po světě, to musí být hezký. Jako, to bych taky jednou chtěl. Takže závidíme. Je youtuber Jirka Buríšek, ktorý pomocou svojej kampane vypátral rovno celú skupinu týchto podvodníkov. Pri hľadaní dobrých skutkov na Jirkovom kanále by sme vôbec nemuseli zachádzať ďaleko. Jeho schopnosť vysvetľovať komplexné témy je nesmierne prínosná pre väčšinu divákov a práve aj to je prečo sa stal jedným z najúspešnejších youtuberov tejto doby. Za svoje pôsobenie však urobil ešte niečo, čo vyžadovalo o mnoho väčšiu obetu. Jirka sa popri svojej tvorbe odjakživa venoval aj problematike internetových podvodov. Spočiatku sa zameriaval len na ich vysvetľovanie, no postupne prešiel aj k ich aktívnemu odhaľovaniu. Skvelým príkladom bol aj kolumbijský politik Sandro Condia, pri ktorom si Jirka všimol, že jeho facebooková stránka začala publikovať podozrivé reklamy cielené pre Ví o tom pouze 7% obyvatel, každý od 6 kilometrů a za další nepřečtu. Jo, ale tady ty typy v podvodu úplně zbožňuju. Vždycky tam dají nějakého slavného politika, buď Babiše, Fialu nebo Pavla a vždycky tam napíšou nějaký článek a že třeba typu, že prezident Pavel udělal nový zákon o kryptoměnách, víme to jenom my, nikdy si to nikde nepsali, ale víme to jenom vy, jenom my. Pokračujem. České publikum. Tomu okamžite rozsvietilo všetky kontrolky, keďže predpokladal, že útočník musel zneužiť politikov profil spolu s jeho platobnou kartou. Rozhodol sa ho preto okamžite kontaktovať a v skutku sa nemýlil. Sandro o týchto reklamách netušil a krátko po telefonáte boli z jeho profilu aj odstránené. Hoci sa mu tak podarilo zachrániť jeho reputáciu, na vypatranie samotného páchateľa bol v tomto prípade už prikrátky. To sa však zmenilo 11. júna 2023, keď Jirka na svoj kanál nahral video Poslal som podvodníkovi 300 000 korún. Toto video vzniklo v spolupráci s ČSOB a jeho cieľom bolo informovať divákom o tom, ako fungujú investičné podvody. Vo videu zaznamenal celý proces dopodrobna, od samotného kliknutia na falošný odkaz, cez telefonát s naozajstným podvodníkom, až po zaslanie prostriedkov na ich falošný účet. Mnohí by tento krok považovali už za zbytočný, no bolo to práve to, čo odhalilo dokonca aj samotného páchateľa. Ako dôkaz o zaslaní prostriedkov, Jirka podvodníkovi poslal potvrdenie o vykonaní tejto platby. Avšak nešlo o úplne bežné potvrdenie, na aké ste zvyknutí. Po otvorení tohto potvrdenia sa Jirkovi podarilo zistiť informácie ako lokalizácia podvodníka či rôzne iné Jo, tady ty podvody jsou taky úplně skvělý. Vždycky vám obvykle někdo takhle zavolá, obvykle mluví východním přízvukem, víme, a vždycky vám něco nabízejí. Který je samozřejmě velmi výhodné, všude samozřejmě vyděláte. Určitě na to neprodáte, určitě ne. Trust me, bro. Dáta potrebné na jeho zadržanie. To okamžite predal príslušným orgánom a následne ho už len konfrontoval. Já vám to řeknu úplně na rovinu, jako já už vím dávno, že se mě snažíte podvést, jo? Že ty peníze nejsou na žádné investice, protože jako tohleto celé, čím jsme teďka prošli, tak to se přece jako vůbec nedá srovnat s žádnou jako legitimní investicí.
Niečo také však ani zďaleka nerobil poprvýkrát. Už v septembri 2022 sa mu podarilo zdokumentovať nelegálnu činnosť podvodníkov, ktorí sa vydávali za políciu Českej republiky. Aj vďaka tejto jeho medializácii sa ich polícii neskôr podarilo skutočne vypátrať. Neúprimnosť týchto ľudí ich napokon dohnala až za mreže. Na druhej strane bola to... A to nejenom policie, to se hodně často vydávají za poštu nebo za mobilní operátory. Jako sami známe, proč vám to vysvětlu, určitě to vy znáte. Úprimnosť, ktorá niekomu inému zachránila život. Viral Brothers boli známi skôr pre svoje neuveriteľné pranky ako hociaké dobré skutky. Avšak ani tie ich úplne neobyšli a jeden z najväčších zaznamenali už 10. novembra 2014, kedy sa rozhodli usporiadať svoj prvý sociálny experiment. Jeho cieľom bolo nájsť čo najúprimnejšieho človeka bez domova, a to veľmi zaujímavým spôsobom. Zámerne vyhadzovali prázdnu peňaženku pred očami týchto ľudí a tvárili sa, ako by o tom nevedeli. Tento postup plánovali opakovať až dovtedy, kým ich na to jeden z bezdomovcov neupozorní. Nájsť poctivého bezdomovca bolo náročnejšie, než predpokladali. A teď schválně, zkuste mi napsat do komentářů, kdybyste našli peněženku na zemi, kdo z vás by ji vrátil. Kdo z vás by ji vzal na policii a tam by ji dal. Samozřejmě s penězma. Napište mi to na blka. A samozřejmě taky, že jo. Fakt? A to je zákon. Nezapomínejte, je to zákon. Množstvo nevydarených pokusov. Po 5 dňoch natáčania ho však konečne našli. Čo potom následovalo, všetkých dojalo. Priamo na mieste sa mu rozhodli darovať 20 000 českých korún, čo predstavovalo približne 800 eur. Máte radost? No veliká, to strašně veliká. To se mi v životě nestalo, tohle, to já bych brečel úplně. Nebrečte to. Pojďte si to, ať vám to nikdo nevezme. Moc vám Opravdu děkuji. vám děkujeme. Já taky strašně moc. Opravdu vám děkujeme, že jste tak hodný a poctiví. Len bezdomovci vedia pochopiť, aké to je stratiť niečo vzácne. Niektorí ľudia sú finančne chudobní, ale srdcom takí bohatí. Toto video okamžite prelomilo ich rekordy v počte zhliadnutí a umiestnilo sa hneď na prvom mieste s neuveriteľnými 38 miliónmi. Táto odozva ich... To je crazy, jako ty views, který měli jako... Závidím, to bych chtěl taky. Aj naďalej pomáhať týmto ľuďom a dôkazom sa stalo aj ich ďalšie video, v ktorom sa opäť rozhodli pomôcť úprimnému bezdomovcovi. Tentokrát tak, že mu každých 10 minút dali po $100. Ale neuvěříš mi, našel jsem ještě tady, ty vole. No to se nechte už, ale. Ne, tak to si necháš ty. Jste blázni, Tak je to to ne, ne. My ti to dáváme, já říkám, že ti to dávám. My ti dáváme, tak. Je to tvoje. Nebude, Ne. Po chvíli im to však začalo pripadať nudné a tak mu zvyšných $500 Takhle je to hezký, takhle je pomáhat chudým, ale upřímně, co si myslíte, že s těma penězma jako reálně udělají? Myslíte si, že si koupí jídlo, nebo že si koupí oblečení, nebo si koupí pobyt na ubytovně, anebo si koupí radši cigarety, chlast, drogy? Já se spíš skláním ty druhý, ale co já vím. odovzdali naraz. Erik s Čenkom však ani zďaleka neboli jediní, ktorí kedysi pomohli ľuďom v núdzi. O jednu na našej YouTube scéne sa postaral aj slovenský youtuber Duklok spolu s českým streamerom Agraelusom. Tentokrát tomu bohužiaľ predchádzala veľmi smutná udalosť. 7. júna 2023 e-športový tým Vitality na svojom X účte zverejnil správu, ktorú nikto nečakal. Oznámili v nej, že ich hráč z Valorant sekcie Karel Aschenbrenner, známy tiež pod prezývkou Twisten, si bohužiaľ vzdal svoj vlastný život. Toto smutné oznámenie doplnili aj odkazom na organizáciu zaoberajúce sa duševným zdravím, z čoho vychádzalo, že Twisten zápasil práve s psychickými problémami. Duševné zdravie je naďalej mimoriadne dôležitou témou pre každého v e-športe aj v živote. Ak máte problémy, obráťte sa na niekoho, s kým sa o tom porozprávať. Nikdy nie je neskoro. Táto správa zasiahla nielen e-športových hráčov, ale aj streamerov zaoberajúcich sa hernou tématikou, vrátane Dukloka či Agraelusa. Krátko na to založila rodina zosnulého hráča nadáciu s názvom Twisten Foundation, ktorá si dala za cieľ pomáhať mladým ľuďom s psychickými problémami. Aj napriek tomu sme sa rozhodli a práve kvôli nášmu synovi pretaviť bolesť niečo v zmysluplné. Tým je nadačný fond, ktorý si dáva za cieľ pomáhať ďalším mladým ľuďom s psychickými problémami. Som si istá, že by s tým syn súhlasil a podporoval to. Vyjadrila sa matka zosnulého Twistena. Duklok s Agraelusom neváhali a rozhodli sa tento fond v spolupráci so spoločnosťou Saska okamžite
podporiť. Zorganizovali tak charitatívny stream na kanáli Dukloka, kde sa objavili rôzne známe osobnosti ako Fatty Pillow, MG Fitman či dokonca aj rapper Viktor Sheen. Ako cieľ si stanovili, že vyzbierajú 2 milióny českých korún. Stream videlo vyše 200 000 ľudí a stanovenú čiastku sa podarilo dosiahnuť za menej než 8 hodín. Ďalší 1 milión českých korún prispela aj spoločnosť Saska, čím finálnu čiastku navýšili o viac než polovicu. Okrem samotnej zbierky sa počas vysielania venovali aj diskusii o tejto problematike, čím do sveta dostali množstvo rozumných názorov, myšlienok. Jo, to je také hezký, jako určitě podpořili těm potřebným. Tým obdobím už v minulosti prešli. Jsem člověk, který má od svého velmi útlýho věku jako úzkostnou poruchu, ale jako dítě jsem já ani moje rodina nevěděli, co to znamená. Když jsem se na to ptal až teď ve 31 letech tety, tak mi řekla, že si vlastně všimla, že jsem se někdy choval trošku divně, ale nepřisuzovali to něčemu, co by mohly být psychické problémy. Jo, tak Fetty je známý tím, že vždycky otevřeně mluví o svých problémech, takže je to jedině jako dobře, že s tím sdílí ostatními, určitě tím pomohl, dovolím si říct, 100 000 lidím a ať tom pokračuje. Diváci tento skutok skutočne ocenili. Som veľmi rada, že sa spojilo toľko inšpiratívnych ľudí a odovzdali neskutočne pridanú hodnotu a pomáhali mnohým ľuďom. Vážime si vás. Souhlasíme. Čo pri tejto dobročinnej akcii sa zapojilo 100 000 ľudí, pri kontroverznej kampani, ktorú usporiadal Gogo, sa zapojilo dokonca celé Slovensko. YouTuber Daniel Strauch, známy tiež pod prezývkou Gogo, sa v roku 2017 rozhodol usporiadať kampaň spolu s Rytmusom, ktorá nepochybne vyvolala množstvo zmiešaných reakcií. Všetko to začalo nevinnou fotkou na Gogovom Instagrame, kde sa spolu s Rytmusom odfotili v rómskej osade. Fanúšikovia ho bez väčšieho kontextu okamžite odpísali. Gogo, ty si fakt mimo chlapec. Prepáč, pochopil som týmto, že si chalan s IQ menším ako klasický posilkový čávo. Unfollow ťa nezabije, ale musím, lebo sa na to nedá pozerať. Ešte v ten istý deň na Gogovom kanáli vyšlo aj video, ktoré dôvod ich návštevy dokonale objasnilo. Jednalo sa totiž o sociálny experiment, v ktorom sa v spolupráci s organizáciou Náš názor rozhodli darovať auto v hodnote 7500 eur jednej slušnej rómskej rodine. Vo vybranej rodine boli obaja manželia riadne zamestnaní a deti dosahovali v škole nadpriemerné výsledky. Ideálnymi kandidátmi na dar v podobe auta ich robilo aj to, že ich staré 25-ročné vozidlo nedávno vypovedalo svoju službu. Avšak celý tento experiment mal jeden malý háčik. O tom, či rodina auto naozaj dostane, mali rozhodnúť až samotní diváci. Bola to jediná cesta, ako zistiť, či je Slovensko naozaj rasistický národ, alebo dokáže podporiť aj slušnú rómsku rodinu. V opačnom prípade mali... Takhle, jak bych to řekl, nechci úplně mluvit úplně kontroverzně, je to pořád moje první video, ale můj názor je, že proč to asi bylo tak kontroverzní, jsou ve společnosti některé stereotypy, které asi mají nějaký svůj základ a neříkám, že jsou takhle všichni stejní, ale je od nich velká většina těch, kteří ty stereotypy umocňují, bohužel. Takže chápu, že tahle kampaň měla různorodé vášně, někteří to podporovali, hodně to nepodporovali, ale taková je realita. Je toto auto zhodiť zo žeriavu z obrovskej výšky. Keď však po skorom mesačnom hlasovaní odhalili výsledky, nikto tomu nechcel uveriť. Až 91% Slovákov hlasovalo pre darovanie auta tejto rómskej rodine. Gogo týmto skutkom nielenže jako to je nad moje očekávání, je jako docela hodně, jako na Slovensko, jako pardon Slováci, ale... Pomohol ľuďom v núdzi, ale zároveň ukázal aj to, že nie každý Róm je rovnaký a taktiež nie každý Slovák je neprajný. Na tejto scéne Jo, jako to je do jistý míry pravda, ale víme. Je však jeden youtuber, ktorý má na konte toľko dobrých skutkov, že by sa nezmestili ani do jedného samostatného videa. Nie je to nik iný ako Martin Gabko alias MG Fitman, ktorý zmenil životy takému množstvu ľudí, že vôbec spočítať. MG Fitman svojim divákom nieraz venoval darčeky v podobe slúchadiel, mobilu, herného monitora, novej konzoly, či dokonca celého počítačového setupu. Okrem týchto darov sa zapájal aj do pomoci pri fyzické premene nejedného diváka. Japa, jak to s ním dopadlo?
životu potrebné veci ľuďom v núdzi a dokonca podporoval aj rôzne zvieracie útulky. Skutok, ktorý však divákov dostal zo všetkého najviac, sa odohral v decembri 2024, keď sa MG Fitman rozhodol priniesť Vianoce deťom z detského domova. Nakúpil im množstvo darčekov, od stolných hier cez televíziu až po hernú konzolu či rôzne sladkosti. Deti tak zažili niečo, čo dovtedy nepoznali. Vniesol im nový pohľad na život a podporil ich práve v období, kedy to potrebovali najviac. MG Fitman však počas svojho pôsobenia zažil aj zo pár konfliktov. Ak ťa zaujíma, ako vyzerajú skutočné spory, MG Fitman je známý tím, že dává hodně ze svých peněz na charitu. Třeba hodně dává na charitu, která je pod klešem, jako vždycky, co takovým, vždycky kolik má diváků, tak tolik posílá peněz, jako to je taky jako obdivuhodný, jako málo kdo by to takhle dal, jako ten. kde sa youtuberi pohádali s vlastnými divákmi, nezabudni kliknúť na toto video. Takže to je konec lidi, originální video budete mít dole pod videem a nezapomeňte mi dát like, odběr a mám pocit, že ještě existuje nějaká funkce viditelnění, že pokud chcete podpořit můj kanál, tak taky na to klikněte a to je ode mě všechno, já vám děkuji za pozornost a mějte se.